zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Keď sme sa pred 5 rokmi dostali do veľmi náročnej situácie, že ja som odišla na výskumný ústav detskej psychológie a patopsychológie, tak sa tým rozhodoval, že čo teraz urobíme s programami, ktoré som rozbiehala, pretože tá kapacita ľudí zrazu rapidne sa znížila. A vtedy som si hovorila, že asi je potrebné, aby som sa zamyslela a premyšľala nad tým, ako pomôcť ľuďom vytvárať vlastné organizácie. Stojí za to prísť s niečím novým, takým nadčasovým, takým s tým mládežníckym šmé okolo. A ako som tak nad tým premyšľala, tak som si začala písať, že dobre, no čo ich potrebujeme tých ľudí naučiť, lebo to znamená, že si potrebujú sa naučiť zakladať svoje vlastné organizácie. Tak som si povedala, že ako som to robila ja. A vedela som, že najskôr potrebujem potreby ľudí, pre ktorých chcem niečo robiť, zistiť. Potom sa musím zamyslieť na to, ako to zviditeľním tie potreby, aby som presvedčila tých ostatných, že počúvate, ale toto je téma, táto cieľová skupina naozaj niečo potrebuje. Potom som si povedala, že dobre, potom tú organizáciu musím založiť, lebo už poznám potreby, už som aj dala o nich najavo. A keď ich založím, tú organizáciu, tak potom môžem veci zmeniť. A tak prišiel názov 4Z. Zisti, zviditeľni, založ, zmeň. 4 kroky k tomu, aby sme mohli mať spoločnosť okolo seba lepšiu. Pustili sme sa do projektu 4Z. A to 4Z vychádza zo začiatočných písmenok slov zisti, zviditeľni, založ, zmeň. A ide o projekt, ktorý je určený pre mladých ľudí, ktorí sami by radi niečo zmenili vo svojom okolí alebo vo svojej komunite alebo v nejakej téme, ktorá im je blízka a vidia priestor na nejaké konkrétne kroky, ktoré by radi realizovali. A tento projekt ich má ako keby viesť alebo ukázať im, ako by si mohli možno založiť nejaké občianske združenie, neziskovú organizáciu a ako si môžu vlastne napísať aj konkrétny projekt na nejakú tému. Volám sa Dominika Maziniová, mám 24 rokov, bývam v Stupave, momentálne som na materskej dovolenke a mám 2 deti. Ja sa volám Rebeka a študujem na strednej odbornej škole pedagogickej, odbor pedagogický asistent. Tým, že som mamička, dosť mladá mamička, tak som si chcela vlastne vytvoriť svoje OZ pre mamičky nielen mladé, ale aj mamičky, čo sú v núdzi. Aj keď ja mám možno dobré materstvo, aj dobrý akože tento môj život, tak by som chcela vlastne, aby mamičky sa mali na koho obrátiť v tej núdzi, pretože neviem si to predstaviť, aké ťažké to musia mať oni. Ja by som chcela pomáhať mladým mamičkám v núdzi, aby neboli také osamelé. Aby mali proste miesto, kam by mohli prísť a my by sme sa im snažili pomôcť s ich problémami. Dozvedela som sa, že Eduma má projekt, kde by som sa mohla naučiť, ako založiť vlastné občianske združenie. A vtedy sme sa dali dokopy s Dominikou a vymysleli tento projekt. Verím, že o také 3 roky moje OZ-ko prinesie tým mamičkám miesto, kde môžu nájsť pochopenie a nájdu tam pomoc. Tak, ja sa volám Marcel Karvaj, som teda polorom a zaujímali ma vždy také tie občianske témy, čo sa týka Rómov a ich adaptácie v spoločnosti. A v poslednej dobe sa dosť pohybujem v témach LGBT plus ľudí. A preto cítim potrebu viac informovať verejnosť o tejto komunite. To sa mi zdá ako keby jediná cesta k nejakému pochopeniu. A práve preto chcem založiť občianske združenie prostredníctvom tohto projektu. Ak by všetko prebehlo úspešne, tak o také 3 roky
by mali ľudia vedieť, kde siahnuť, keď chcú informácie o tom, kto je vlastne queer komunita, čo to vlastne znamená byť queer, alebo LGBT+, alebo teplý, alebo hoci ako to nazveme. Som Matej Brezovský, študujem na gymnáziu v Piešťanoch. Keďže študujem na gymnáziu, tak sa väčšinu času venujem učeniu. A keďže som aktívny člen školského parlamentu, tak aj tam vlastne strávim veľa času. Moje meno je Andrea Korcová, mám 18 rokov. Navštevujem Piešťanov, gymnázium Piera de Coubertina. Taká moja záľuba hlavná je divadlo. Divadlo sa venujem už od škôlky pomaly. Aj kvôli tomu som sa zapojila sem. Chcela by som nejak presadiť aj naše piešťanské divadlo. Keďže divadlo je jedna z mojich záľub a kde som ochotný stráviť veľa času, ktoré teda teraz v Piešťanoch rozbijame, pretože tam žiadne nie je a prišla táto ponuka od účastníca 4Z, tak som si povedal, že prečo nie. Poďme do toho a vlastne pomohlo by nám to konečne nejako existovať a nejako sa vyjadriť, pretože doteraz existujeme, ale nejako oficiálne a nemôžeme teraz od nikoho žiadať nejakú veľkú pomoc. A to je hlavná naša potreba, že potrebujeme založiť to divadlo na papieri ako neziskovku. A preto sme sa aj prihlásili. Čo by mohlo byť o 3 roky, tak ja by som dúfal, že budeme mať stále členov, že ľudia budú mať o to stále väčší a väčší záujem. Nejaké pravidelnejšie predstavenie, rôzne workshopy a celkovo tak rozširovať tú myšlienku divadla. Prineslo by to aj rozvoj kultúry v Piešťanoch, ktorá tam celkovo chýba. Dúfame, že by sme dostali aj viacej sponzorov pre divadlo, čo by veľmi pomohlo rastu. Moje meno je Kristýna Cichová, mám 24 rokov a som študentka doktorandského štúdia na SAUKE Etnológia a kultúrna antropológia. Venujem sa práci s mládežou, aj som napríklad mentorka v Divých makoch, kde sa venujem teda mentoringu talentovaných rómskych detí. A taká téma, ktorá ma zaujíma, sú napríklad deti z detských domovov a ich život. To, kde treba zásah zvonka, je podľa mňa veľmi široké spektrum, ale na čo by som sa ja chcela konkrétne zamerať, je sebaobrana pre deti z detských domovov. Taká povzbudzujúca sebaobrana už od toho, že učiť ich, ako si nastavovať hranice, až po to, ako reagovať v rôznych situáciách. Je to také holistické, že od toho symbolického a toho vnútorného, ako si nastaviť hranice cez to, ako sa obrániť aj fyzicky. Chcela by som pomôcť deťom z detských domovov, ale viem, že sama na to nemám skúsenosti a vedomosti, takže očakávam a dúfam, že mi v tom tento projekt pomôže. O tie 3 roky budú deti z detských domovov už ako keby hlavne mať to vedomie, že môžu povedať nie alebo dosť a môžu si povedať a nastaviť svoje vlastné hranice a budú mať väčšiu slobodu v tom povedať, čo sa im páči a čo sa im nepáči. Som Martina Hrivňaková. Narodila som sa v Bratislave. Avšak už 10. rokom žijem v Brne. Som vyštudovaný lekársky genetík. Študujem PhD na Masarykovej univerzite, kde sa venujem kolorektárnemu karcinomu. Ja som celoživotne cítila, že chcem niečo svetu ako odovzdať a nielen brať. A v tomto ohľade som našla volanie pre ľudí, ktorí majú proste onkologické ochorenie. Títo pacienti potrebujú podporu. Ja som sa prihlásila sem do EDUMI na 4Z, kde mi bude predané, akým spôsobom založiť občianske združenie, ktoré by efektívne mohlo pomáhať práve tejto skupine znevýhodnených. Volám sa Silvia Gajdošová, aktuálne pracujem ako eventový manažér so zameraním najmä, čo je moja srdcovka, na detské akcie a takisto sa venujem deťom v táboroch. A okrem toho som mala možnosť aj cestovať v treťom svete. Vždy som navštívila aj nejaké školy a uvedomila som si, že naozaj to vzdelávanie, ktoré my máme, je veľká výsada a v podstate všetky tieto skúsenosti mi ukázala, že bolo by potrebné venovať sa vzdelávaniu detí a ponímať vzdelávanie ako šancu. A preto by som chcela spolu
so svojím tímom vypracovať projekty. Zrejme jedna vec nie je dostačujúca ako pomôcť deťom pri štarte do školy, takže by sme sa chceli venovať vzdelávaniu detí, aby v živote mali na výber. O 3 roky by som najmä chcela, aby som v tom nebola sama, natchnúť ďalších pre myšlienku. Určite by som chcela mať letné vzdelávanie pre deti z krízového centra, z detských domovov, aby zapadli napriek sociálnym rozdielom a aby získali pozitívny vzťah vzdelávaniu a chceli. Moje meno je teda Sarah Martinková. Mám 26 rokov, narodila som sa v Bojniciach a mojou prácou je momentálne hlavne štúdium ekonomie a práva v Bratislave. Okrem toho som konzultantkou v informačnom centre pre mladých Partizánske a už 13 rokov dobrovoľničkou pre informačné centrum pre mladých v Prievidzi. Moje meno je Tereza Gabrišová, mám 26 rokov, pochádzam z Prievidze a som absolventkou teda vysokej školy v odbore sociálna práca. Tam som aj po celý čas praxovala vlastne v Centre pre deti a rodiny, čiže tam už vznikla tá moja cieľová skupina. My sme mali už teraz vlastne v rámci leta prvé stretnutie, kedy tie deti mali tábory, tak na tomto jedno sme mohli byť účastničkami a mohli sme si to s nimi vyskúšať, že ako to vlastne berú. A tam je veľmi veľký rozdiel, ako tie deti vnímajú to formálne vzdelávanie, ktoré musia absolvovať a ako vnímali s nami to neformálne vzdelávanie. Čiže sme sa toho tak chopili, tej myšlienky, že tie deti chcú, môžu a chceme im dať tú možnosť. Podľa mňa je to potrebné, aby aj táto cieľová skupina si zažila to neformálne vzdelávanie. Mňa oslovila vlastne Veronika z Edumy s tým, že je takáto možnosť, že budú sa podávať projekty. A my napriek tomu, teda, že už sa nám rysoval projekt a už sme ho mali viac menej schválený, tak sme si povedali, že a prečo nie, že vieme sa dozvedieť niečo viac. Tá Eduma mi vždy niečo dala. Čiže ja som si hneď povedala, že ako prišla táto možnosť, niečo volala Tereske, že proste poďme do toho, fakt sa to oplatí. Začíname Z-kom zisti a tam sa zameriavame v prvom rade na zmapovanie potrieb tej danej skupiny. To, ako to robíme, je, že mapujeme potreby mladých ľudí všeobecne na rôznych školách. Robíme to cez 8 fokusových diskusí a účastníci 4Z-kového projektu sa do nich vlastne zapájajú zo začiatku ako pozorovatelia a potom vlastne čoraz viac aktivnejšie. Môžu sa sami pýtať, môžu si to vyskúšať, aké to vlastne je a sami sa vlastne učia, aké sú tie techniky alebo akým spôsobom vlastne to mapovanie môže prebiehať a vlastne zoberú si z toho pre seba to know-how alebo tú informáciu, že ako potom sa budú pýtať v tej svojej oblasti, v tej svojej komunite, čo tam tí daní ľudia naozaj potrebujú. Aby sme teda nevychádzali len z toho, čo oni si myslia o tej danej téme, ale aby to naozaj reflektovalo tú požiadavku reálnu. V rámci toho projektu sme vycestovali na rôzne školy v rôznych regiónoch Slovenska. Začali sme diskusiou v Bratislave, boli sme v Banskej Štiavnici, v Piešťanoch, v Kežmarku, v Lučenci, plánujeme aj vo Svidníku. Budú ešte diskusie v Brne. Dnes sme sa tu stretli, aby sme zmapovali potreby onkologických pacientov a ich rodín. Stretli sme sa v krásnych priestoroch Natura Pura, kde sme mali možnosť ochutnať veľmi dobré prírodné biojedlo. Akcia má slúžiť ako prvý krok k dozisťovaniu a založeniu vlastne nášho občianskeho združenia, k zisteniu skutočných potrieb a to má slúžiť ako základ pre podávanie projektov nášho občianskeho združenia. Ja som Martina. Ja mám blízko k onkologickému ochoreniu, pretože som vyštudovala lekársku genetiku a počas svojho PhD sa venujem kolorektárnemu karcinomu. Takže z toho aj hľadiska je mi táto téma blízka. Možno ste si všimli, že vlastne máme tu pripravené kartičky. Tieto kartičky by som chcela, aby ste si vybrali tú, ktorá sa vám najlepšie spojí, keď poviem život s onkologickým ochorením alebo s onkologicky chorým. Karty nám vlastne pomáhajú iba cez ten obraz a si možno spojiť to spojenie život s onkologickým ochorením. Keď vám to diagnostikuje, tak proste si neviete, do čoho idete, myšlienky sú všelijaké. Proste treba možno prejsť s tej tmy, z tej oblohy do toho svetla. Ja som si vybrala takúto kartičku, pretože mojim otcom to bolo také zvláštne. On možno tušil, že je na tom veľmi zdravotne zle, ale
nešiel sám dobrovoľne iniciatívne k lekárovi. Ako prvé by ma teda zaujímalo, či ste raňajkovali. V rámci týchto debát sme prišli s takým štvorhodinovým scenárom, kde sme najprv zisťovali, že ako to ľudia majú, čím žijú, čo je pre nich to dôležité, čo sú tie témy, ktoré sú pre nich zaujímavé a v ktorých oblastiach sú ich potreby naplnené a naopak, ktoré oblasti ich možno aj hnevajú alebo potrebujú niečo zmeniť, aby v nich spokojní boli. A keď sme už zmapovali, že ktoré tie témy sú tie kľúčové, tak sme ako keby ďalej sondovali, že aké sú tie rôzne odtienky, že niektoré tie témy sú aj kontroverzné, niektorí sa na to pozerajú možno liberálnejšie, niektorí konzervatívnejšie, takže sme ako keby sondovali ďalej, že ako to konkrétne kto môže mať, čo za tým je. A potom boli témy, ktoré sme mali vytipované, na ktoré sme sa potom dopytovali. A oni sa nám teda vyjadrovali, či sú v ich živote relevantné, alebo ak nie sú, tak prečo a čím to je, ako to vlastne majú. A v ďalšom tom kroku sme sa snažili už posunúť od toho, že máme tie témy pomenované ku tomu, že čo sa s nimi dá robiť. A tam sme ako keby sa snažili ich zahrnúť do takého interaktívneho workshopu, kde oni navrhovali sami nejaké konkrétne aktivity, pomenovávali, komu by pomohli, akým spôsobom, čo by bolo výsledkom a aké kroky k tomu majú viesť. Mohli si vlastne na tejto hre alebo na tom workshope vyskúšať, aké to je byť hlasom nejakej témy. Zviditeľni. Krok zviditeľni vlastne má viesť ku tomu, že keď už si títo naši účastníci 40-kového programu stanovili nejaký cieľ, tak v tomto bode im pomáhame uchopiť to, akým spôsobom môžu o tých palčivých témach komunikovať. Ako tá komunikácia vlastne podporuje aj tie reálne riešenia. Že ako v podstate podať tú myšlienku projektu tým, ktorým je potrebné, či už verejnosti, alebo tým ľuďom, ktorí môžu podporiť ten projekt, aby vedeli tú myšlienku sprostredkovať tak, aby bola zrozumiteľná, pochopená, prijatá, aby tam teda to viedlo k tomu, že ten dôležitý odkaz bude odovzdaný tam, kde treba. Dnes v rámci 4Z Akadémie sa budeme venovať zviditeľni a zviditeľnenie zahrania komunikáciu. Mladí ľudia, ktorí tu sú, sú veľmi motivovaní a majú množstvo zručností, ale komunikácia je niečo, čo sa dodnes stále neučí na školách, hoci je základom toho, ak chceme byť úspešní, či už v pracovnom alebo súkromnom živote. Preto dnes absolvujú tréning, kde sa budeme rozprávať o nejakých základoch toho, ako si vystavať to, čo chcem hovoriť a ako to následne úspešne povedať, čo je zručnosť, ktorá im bude slúžiť, keď budú hľadať ľudí do tímu, keď budú chcieť zozbierať peniaze, keď budú chcieť komunikovať svojej cieľovej skupine, prečo sú dôležití, čokoľvek budú robiť, vždy budú musieť komunikovať, preto je táto časť, alebo teda ten dnešný tréning kľúčový pre nich. Budeme mať časť, ktorá sa volá, že ako spraviť dobrý pitch. Čo je to ten pitch? Vie niekto? Ty. Ja. Je to veľmi jednoduchá vec. Je to jeden z hlavných komunikačných nástrojov, keď sa zakladá neziskovka, zakladá sa biznis, keď sa ide na pohovor, čokoľvek, kde ja chcem dosiahnuť, že tí druhí budú ku mne cítiť motiváciu, tak pitch je základný komunikačný nástroj a jeho definícia je strašne jednoduchá. Je to odpoveď na otázku, čo robíš alebo kto si. Má ale dve podmienky, ktorá je taká dobrá, že poslucháč má o to alebo o teba okamžite záujem a chce naplniť tvoj cieľ. Spolupracovať, dať ti peniaze, urobiť, čo potrebuješ. Volám sa Martina a už 6 rokov sa venujem štúdiu a poznaniu rakovinu na Masarykovej univerzite. Som tiež zakladateľkou občianskeho združenia, venujúceho sa pomoci onkologickým pacientom. Vedeli ste, že každý tretí človek ochorie na onkologické ochorenie a že až 95% z týchto ľudí sa v nejakej časti svojej liečby cítia osamelo, opusteno či izolovane? Do roku 2023 chceme zmierniť tieto pocity aktívnou pomocou v zaopatrení psychologickej pomoci, vybavením nemocníc na Slovensku. Nemôžem to však urobiť sama a potrebujem vašu pomoc. Prispejte nám prosím na tento transparentný účet, aby sa mohlo niečo zmeniť, keď sa to bude týkať mňa alebo vás. Štruktúrou to bolo
blízko učebnici. Otázka, dáta, že zjavne si veľmi rýchla v zapracovávaní inštrukcií, ktoré som práve teraz dostala, že to ti ide fantasticky. Je to 90% základ na tvoj dobrý pitch, textovo a obsahovo. Dobrý deň, volám sa Silvia Gajdošová, som spoluzakladateľkou občianskeho združenia Zelená sova, vzdelávanie ako šanca. Okrem toho som matka, pedagogička a venujem sa aj detským podujatiam. Vedeli ste, že X% detí zo sociálne slabších rodín zažíva pri nástupe do prvého ročníka základnej školy nepríjemné pocity alebo strach, dokonca šikanu? Pretože im chýba podpora zo strany rodiny alebo okolia a tak stratia motiváciu. Predstavte si, že vy by ste dokázali zmeniť smerovanie týchto detí a v roku 2023 by sa len vašim pričinením 100 týchto detí dostalo šancu zmeniť smerovanie svojho života pozitívnym prístupom k vzdelávaniu. A zapojte sa veľmi jednoducho, ráda vám to poviem na osobnom stretnutí, napríklad, kedy tento týždeň by ste si našli na mňa čas. Nie len ten cieľ, ktorý chceš dosiahnuť, ale to, že oni sú súčasťou toho, že to bude takto lepšie. To je fantastický nástroj. A spravila si extra vec, call to action. Nie len podporte nás, ale podporte nás už dnes. Kedy tento týždeň? To dáva ľuďom ešte taký väčší, lebo keď niekomu poviete podporte, môže sa cítiť motivovaný podporiť. Ale zabudne na to, keď mu poviete dnes, tento týždeň, jednak to posilňuje motiváciu urobiť ten čin a zároveň vám to dáva iný nástroj a to je povedať, ako ste prikývli na prezentácii, tento týždeň by sme sa mali stretnúť. Nie som si istá, či jednoznačne viem, čo robíš. Keby som mala teraz ja povedať, čo robíte, čo mám podporiť, tak to neviem úplne zopakovať. Ako konkrétne pomáhaš, ako konkrétne ja toho mám byť súčasťou, to ešte potrebuješ mať takže veľmi konkrétnejšie a špecifickejšie napísané. My sme občianske združenie, ktoré teda pomáha mladým mamičkám v núdzi. Našim cieľom je, aby sa mladé mamičky v núdzi nebali a už viac neboli osamelé. Predstavte si, že z niekoľko percent mladých mamičiek uvažuje nad interrupciou iba preto, že sa cítia osamelo. My im ponúkneme priestor, kde sa budú cítiť bezpečne a akceptovane. Myslíme si, že ja s mojou praxou a Dominika s jej osobnou skúsenosťou ako mladá mamička im vieme veľmi veľa odovzdať. Pomôžte vy nám, aby sme mi pomohli ostatným. Aj keď to bolo krátke, chytila si celú tú štruktúru. Keď si to rozpracujete, to spojenie nejakých dát o mamičkách a toho vášho osobného, tak jeden z najsilnejších nástrojov predaja je osobný príbeh. Keď to predáte cez niečo vlastné, cez vlastný osobný príbeh, tak ľudia vám budú chcieť dať peniaze nie len tomu problému, ale konkrétne vám. Čiže to bolo na tvojom príhovore skvelé. A skvelé bolo, že aj keď som vnímala v úvode ten stres, že ešte do poslednej chvíli zdržala ten papier, tak si pôsobila sebavedomo. Založ. Tretie Z-ko sa volá Založ a v ňom sa budeme učiť celý ten proces zakladania neziskovej organizácie alebo občianskeho združenia. Čiže budú tam také tie aj administratívne kroky, ktoré sú potrebné ku tomu, aby človek teda mohol fungovať v nejakých legálnych rámcoch a vlastne tam budeme vychádzať z vlastnej skúsenosti, zo skúsenosti Žanet Motlovej, ktorá založila Edumu, kde sa vlastne podelíme o to, že čím všetkým sme vlastne museli prísť od prvotného nápadu až ku fungujúcej organizácii. A verím, že sa nám to teda nejako podarí. Ja som presvedčená, že tá občianska participácia je nesmierne dôležitá. A nie preto, aby sme dávali mladým ľuďom príležitosť obhájiť svoje záujmy, ale aby sme im dali chuť žiť na Slovensku. Aby mali príležitosť vstupovať do vecí verejných. A tá spoločenská zodpovednosť, o ktorej tu stále hovoríme, tak aby sa pretavila aj do niečoho iného ako do dvoch pekne vyzerajúcich slov. Takže my potrebujeme, aby napriek rôznym politickým situáciám, či už budú pozitívne alebo negatívne, tak aby tí mladí ľudia mali názory, mali myšlienky, mali podnety, aby boli kreatívni a aby mali odvahu tie veci pretaviť do reality. Pretože keď
nebudú mať odvahu, tak si myslím, že naša krajina bude o množstvo zaujímavých príležitostí ochudobnená, pretože to, čo Slovensko robí spoločnosťou, ktorá sa vyvíja, nestagnuje, nie sú politiky vládne len, ale to sú ľudia, ktorí upozorňujú na témy, upozorňujú na skupiny, ktoré potrebujú pomoc a upozorňujú na problémy tým, že nachádzajú riešenia. A to je to, prečo to je dôležité. Aj tu sa pozdravíme. Dobre. Hopa, ty už si ma vystiskal. Takže prezidentoval, a verím, že aj to je skúsenosť, ktorú vám môže sprostkovať, že prečo do toho šiel. Takže ja som teda Matej Rezovský. Konzultantka som v Partizánskom. A od roku 2018 vediem charitatívny projekt Daruj hračku. A teraz som v Eduma. Moje meno je Dominika Razumiová. Program EU Erasmus+, je to najväčší komunitárny program Európskej únie na decentralizovanej úrovni. Netreba sa vzdávať a treba sa držať svojich snov asi. Klonovať sa zatiaľ nevieme, aspoň nemáme tieto informácie, že sa to dá. Ja som povedal, že už som v živote dostal veľa a je na čase to životu vrátiť. Takým najdôležitejším faktorom si myslím, že je nedostatok lásky. Ja by som vás tam rada aj vzala. Takže ešte raz pekný večer, volám sa Martina Hrivňáková, už Čarnogórska, už 2 mesiace. A rada by som vám predstavila moju predstavu občianskeho združenia. Začnem najprv tak číselne. V posledných rokoch štatistiky hovoria, že každý rok pribudne na svete okolo 20 miliónov onkologických ochorení a vyše 9 miliónov úmrtí spojených s ním. Čo sú naozaj alarmujúce čísla a štatistiky tiež hovoria, že do roku 2040 sa tieto čísla zdvojnásobia. To možno ale ani nemusím tak viac rozvádzať, pretože verím, že skoro každý medzi nami pozná niekoho, kto je onkologicky chorý, prípadne si tým onkologickým ochorením prešiel, prípadne možno si s ním aj prebieha v prítomnosti. Jedným z tých človekov bola aj moja babka, Pavlinka, ktorá vlastne zomrela na onkologické ochorenie. Po nej sme pomenovali naše občianske združenie. Možno len predstavím, PS názorňuje stužka, ktorá je symbolom onkologických ochorení po celom svete. Ale Pavlinka nemusí byť symbolom len mojej babky, ale môže byť symbolom každého jedného z nás, ktorý sa nejakým spôsobom dotýkame tejto skupiny. V tomto roku som aj v spolupráci so Žanet a 4Z-kom mala možnosť viesť fokusovú skupinu v Brne, kde som mapovala potreby onkologických chorých a ich rodín a príbuzných a blízkych ľudí. Z tejto skupiny vlastne, z tejto fokusovky vlastne vyplynulo, že táto skupina sa často cíti osamelo, opustenie, izolovanie, často zažíva pocity strachu a tieto veľmi silné emócie naozaj ovplyvňujú ich život veľmi negatívnym spôsobom, či už ich liečbu, ich možnosti spolupráce, lebo onkologické ochorenie a teda potažmo liečba je spolupráca onkológov, doktorov, verejnosti, ale zároveň aj toho onkologicky chorého a ich rodín. Mimo iného sme sa dozvedeli, že organizácie, ktoré v tejto dobe sú, nedostačujú a nepokrývajú všetky potreby, ktoré títo onkologicky chorí a ich rodiny prežívajú a majú. Našou víziou je teda, aby sa onkologickí pacienti a ich blízky necítili osamelo a dokázali spoločne zvládnuť toto naozaj veľmi ťažké a vážne obdobie. Našou misiou budeme podporovať dialog medzi onkologicky chorými a ich blízkymi, onkologicky chorými a odbornou verejnosťou a onkologicky chorými a širokou verejnosťou. Ale ako to dosiahneme, sú naše dva piliere. Prvou je informovanosť. Zlepšenie informovanosti verejnosti, aby rozumeli potrebám pred, počas a po liečbe. Zároveň nastavíme a podporíme dialog medzi pacientami a odbornou verejnosťou o emočnom zdraví a nájdeme riešenia pre vytvorenie individuálnej pomoci. Toto všetko by sme chceli stihnúť a nejak ako zapracovať do našej spoločnosti.
aby naozaj tie pocity osamotenia v tej liečbe, ale aj počas, ale aj tých onkologických chorých príbuzných, aby už proste sa necítili osamelo a osamotenie. Ďakujem za pozornosť a budem rada za otázky. Kika, nech sa páči, tvoje 3 minúty idú. Takže som Kristýna Cíchová, ďakujem za slovo. A ja som to včera priznala, priznám to aj dneska. Sú 3 dôvody, prečo som tu. Prvým z nich je, že mám rada školenia Žanet. A ďalšie 2 sú, že neodštartovalo to teda týmto kurzom, ale odštartoval môj nápad pred 2 rokmi, keď som ako obyčajná účastnička sa zúčastnila kurzu povzbudzujúcej sebaobrany, ktorej som sa zúčastnila iba preto, že som chcela sa cítiť bezpečne, keď v Rači v noci idem z električky do domu a chcela som sa vedieť obrániť. Čo sa však stalo je, že som nenabudla iba pocit takejto fyzickej bezpečnosti, ale že tento kurz mi skutočne zmenil život. A to v tom, že napriek tomu, že ja pochádzam zo zdravej rodiny, z fungujúcich vzťahov, zažívala som vo svojom živote plno lásky, som zistila, že nemám takú seba dôveru a seba poznanie svojich hraníc a neviem si ich až tak nastaviť, alebo neviem, že si ich môžem nastaviť. Že viem v tom zažívať hanbu, viem, že bolo pre mňa v skutočnosti oveľa ťažšie povedať nie a povedať dosť, takže to myslím vážne, ako udrieť do nejakého pytla plnou silou, ako dokážem. Tretia vec, prečo som tu, je, že som v rámci svojich dobrovoľníckych skúseností sa stretla s mnohými ľuďmi, ktorí boli z horšieho prostredia ako ja. Zažili menej zdravých vzťahov a takáto nejaká vedomosť o tom, že môžu mať nejaké svoje hranice, že sa nemusia hanbiť, ak sa im niečo nepáči a chcú to povedať, že ak im niekto ublíži, nie sú oni vinní za to. To nezažívajú alebo nemali tú možnosť sa to dozvedieť a prišlo mi nefér, že ja som teda mala tú príležitosť získať ako keby nejaké takéto vedomie a zažiť to na vlastnej koži a ľudia, ktorí to potrebujú o mnoho viac alebo majú o mnoho menšiu vedomosť, k tomu nemajú taký ľahký prístup ako ja. Preto som sa teda prihlásila na toto vzdelávanie a toto je zatiaľ taký predbežný názov občianskeho združenia Moje hranice, ktorého víziou teda je, aby mládež, ktorá, ako som povedala, nezažíva zdravé vzťahy v rodinách, mohla viesť kvalitný osobný, rodinný a pracovný život práve cez to uvedomovanie si svojej hodnoty. Čiže tou misiou a teda tým produktom je, že toto občianske združenie by malo vzdelávať, spájať a podporovať mladých ľudí zo zraniteľných skupín, aby chceli, mohli a vedeli rozvíjať svoje zručnosti v budovaní zdravých vzťahov. Aby vedeli, že môžu povedať nie a nemusia sa za to hanbiť. Aby vedeli, že môžu povedať, že sa im stala nejaká nepríjemná skúsenosť, že niekto prekročil ich hranice a necítili sa oni zahanbení tým, že sa to udialo. Piliere, ktoré teda vidím v tejto organizácii, sú, ako som už povedala, zdravá sebahodnota, hranice, bezpečnosť a zdravé vzťahy. A to je za mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Tak včerajší večer. No ja som už aj predtým hovorila, že ja ako keby si viem užiť prezentovanie, že ja z toho presne nemám ako keby nejaký stres, takže tým, že sme si to predtým už vyskúšali a tým, že som mala dobrú spätnú väzbu a vedela som, že ľudia rozumejú to, čo im chcem ako keby povedať, takže som z toho nemala stres ani predtým, že jasné, že to, že sem prišli takí ľudia, na ktorých ako keby že záleží v tomto procese, pretože to môžu podporiť, to bola veľká vec, zároveň ma to ako keby až tak nevystresovalo. Takže ja som si tú prezentáciu v skutočnosti užila, lebo som vedela, že im hovorím niečo, čomu verím a že im hovorím niečo, čo je podľa mňa hrozne dôležité. Čiže som sa na to v skutočnosti tešila a videla som aj tú ich pozitívnu reakciu na to. Takže
Takže to ma tešilo a potom pri tých neformálnych rozhovoroch, čo ma najviac teší, je teda, že sme s dvomi dámami z tých hostí vymysleli spoluprácu alebo nadviazali spoluprácu, ktorá podľa mňa úplne bude mať zmysel. Takže to hodnotím veľmi pozitívne. Matej a Andrejka, nech sa páči. Môžeme začať? My sme neochotníci, sme piešťanský ochotnícky súbor divadelný. A ak ste sa niekedy ocitli v Piešťanoch po 9. večer, tak ste si mohli všimnúť, že sa tam prakticky nič nedeje. A taká častá fráza, čo zaznie od obyvateľov Piešťan, je, že na čo pôjdem večer do mesta, veď aj takto nič není. Tak my ako študenti gymnázia sme sa to rozhodli zmeniť. Takže kto sme a prečo to robíme? Ako Andrejka spomínala, sme ochotnícky súbor, ktorý spája láska k divadlu a škola, kde sme sa vlastne spojili a prišla táto iniciatíva. Väčšina z nás od malička venuje sa divadlu a teda máme v tomto dlhoročné skúsenosti. A vzhľadom na to teda, že chodíme na gymnázium a aktívne sa angažujeme v mestskom živote, tak vidíme teda tie jasné diery a cítime, čo nám chýba a teda chceli sme to takto vyplniť a zobrať iniciatívu do vlastných rúk. Keď teda hovoríme o našej vízii, tak chceme, aby aj tí, ktorí sa nenašli napríklad v športoch alebo nejakých iných aktivitách, našli miesto v kultúre a nenudili sa doma, pretože veríme, že každý má právo na to, aby sa mohol seba vyjadriť a každý by mal dostať priestor na to, aby mohol rozvíjať svoje koníčky a svoje hobby. Našou misiou je založiť divadlo, v ktorom sa mladí umelci budú môcť vyjadriť. Nielen ako herci, ale ako aj režiséri, či dramaturgovia, alebo kostyméri. Našim jediným cieľom nie je iba hrať, ale je aj poskytnúť útočisko pre mladých, aby sa mohli vyjadriť, aby mohli kreatívne zmýšľať a aby dostali nejakú motiváciu na ceste k nájdeniu samého seba. Ako som už spomínal, tak podpora športu alebo možnosti pre športovcov je oveľa viacej, pretože myslím si, že každý dobre vie, že v každej dedine sa hrá futbal a v každom meste teda je veľa športových aktivít. No my teda ako mladí umelci cítime, že pre nás je tu veľká, teda ako som už hovoril, veľká diera, ktorá tu chýba a my chceme tieto možnosti priniesť aj medzi naše kruhy. Ďakujeme za pozornosť. No, trochu tam bola tréma pred prezentáciou kvôli tomu, že mohli to byť naši donori, tak na nás bol položený taký tlak. A nebudeme si klamať, bol tu bývalý pán prezident Kiska, takže asi to bolo trošku také stresujúcejšie, ale zvládli sme to nejako. Potom už to opadlo všetko z nás a išlo nám to podľa mňa dobre. Zvládli sme to. Čo sa týka kontaktov, tak rozprávali sme sa s viacerými, ale nejaké akože kontakty, asi že nadviazať na nejakú ďalšiu spoluprácu, to ja úprimne nevidím, pretože naša myšlienka je dobrá, ale myslím si, že oni sa skôr zameriavajú na trošku iné témy, ktoré sú im bližšie. Takže ja si myslím, že my skôr pôjdeme po tom fonde umenia. Páči sa, dámy. Dobre, takže ja sa volám Silvia Gajdošová a určite chcem na začiatku možno povedať, že kým sme dospeli k tomuto, čo teraz vám odprezentujeme, bola dlhšia cesta, pretože úplne pôvodne sme zvažovali aj o výpomoci do afrických škôl, takže finálna verzia nášho projektu vznikla dneska po obede.
Takže keďže sa tam rysovali viaceré cieľové skupiny a chceli sme vychádzať z našich skúseností a niečo, čo by sme naozaj dotiahli do konca, kde už máme ako keby rozpracovaných partnerov. Takže teraz vám odprezentujeme občianske združenie Zelená sova. Možno na začiatku, predtým ako ešte vôbec neviete, čo bude, tak asi také základné symboly, prečo sme to vôbec tak nazvali. Takže zelená je farbou nádeje, sova ako symbol múdrosti, veľmi tradičný. Máme tu aj srdiečko, ktoré nie je úplné. To znamená, že je tam ako keby nejaký emocionálny deficit alebo nestabilita. A sovička má jedno krídlo a všetci vieme, že s jedným krídlom sa nedá vzlietnúť. Takže z týchto všetkých myšlienok sme vlastne vyskladali to, čo vám dneska odprezentujeme. Východisková situácia, ako som ja na začiatku hovorila, že mám skúsenosti aj v detských domovoch, aj s nejakými charitatívnymi akciami, a teda jednu už teraz bude 6. ročník Daru hračku. Každoročne, keď aj sledujem tie výstupy, tak som si nejakým spôsobom uvedomila, že tá materiálna pomoc v podobe hračiek alebo potravinovej pomoci alebo finančnej je veľmi super a pre nejaké riešenie napríklad pred Vianocami je určite potrebná, ale je to ako keby len taká náplasť. Pretože nerieši tú situáciu detí, v ktorej sa nachádzajú. Ide konkrétne naša cieľová skupina detí zo sociálne slabšieho prostredia. A preto sme si pripravili víziu, že sme tu preto, aby deti zo znevýhodneného prostredia, vybrali sme deti prvého stupňa základnej školy, dokázali efektívne tráviť voľný čas, rozvíjať sa v oblasti sociálno-emocionálnych zručností počas letných prázdnin, kde by napríklad budovali sebavedomie, našli častokrát svoje talenty, zvýšili svoju sebahodnotu. Vlastne to spektrum tých sociálno-emocionálnych zručností je veľmi silné. Je to aj veľkým trendom vo svete. Na západe už to prišlo aj do inovovaného školského vzdelávacieho programu, ale my by sme chceli si tie deti zobrať, aby nakoniec napríklad nekončili u vás v centre, ale naozaj, aby na jednom mieste dostali tú podporu, taký balíček do života. Takže našou misiou bude vzdelávanie, vlastne, pretože akoby cieľom už tohto nášho občianskeho združenia bude nejaký tábor, konkrétne s názvom Zelená sova. A vlastne, aby tento tábor mohol fungovať, tak budeme musieť nájsť vlastne nejakých mládežníckych lektorov, ktorých budeme musieť najprv prevzdelať, ktorí budú vlastne vytvárať príležitosti pre tieto ohrozené deti z týchto znevýhodnených alebo sociálne slabších skupín, alebo teda rodín, a vlastne budú s nimi efektívne tráviť voľný čas prostredníctvom rôznych hier a na základe vlastne pilierov, ktoré sme si zvolili. To celé bude prebiehať, takže v prvom procese je sieťovanie, to je v podstate nejaká spolupráca s odborníkmi v tej problematike, ktorí vlastne sa zamerajú na tú cieľovú skupinu a vlastne budú hľadať nejaké tie problémy, ktoré tie konkrétne deti majú, a na základe toho ich budeme vlastne nejako vedieť zoskupinovať a venovať sa presne tomu konkrétnemu, čo treba. A potom je tam vzdelávanie, čiže to bude tvorba nejakých už tých konkrétnych materiálov, konkrétnych nejakých implementovaných procesov v tom procese toho tábora alebo toho celého vlastne fungovania. Akvizícia kontaktov, čiže spolupráca už s vlastne nejakými neziskovými organizáciami alebo s niekým, kto má už nejakú prax, nejaké výsledky. S ktorými robím 6. rok, že už vlastne, vieme, áno, že tie kontakty oni majú, ktoré my nemáme. A vlastne teda výsledkom bude ten pilotný projekt v Nitre, zážitkový tábor, vlastne, kde sa to celé bude odohrávať v nejakom príjemnom prostredí. A ešte veľmi dôležitá vec, ktorú sme nepovedali, je, že tých, ktorí zaškolíme, vlastne tých mládežníckych lektorov, by sme chceli vybrať z pedagogických škôl, aby tie skúsenosti, ktoré pri tom, čo im dáme, pri tom vzdelávaní, mohli použiť aj neskôr vo svojej praxi, aby oni nekončili, že už sú starší, idú do zamestnania a vlastne nebudú robiť v tých táboroch, ale aby neskôr, keď budú pracovať s deťmi, spoznali tie deti a vedeli využiť tie vedomosti aj ďalej. A toto vlastne ako keby taký, áno, ten posledný obrázok, že tá vlastne tá sova už má tie dve krídla, takže to finále našho toho ako keby projektu, že tá zelená sova, ktorá je takým symbolom, by mohla vzlietnúť ako tie deti, ktoré by teda prešli takýmito tábormi. A taktiež je tam vytvorené akoby to srdiečko, takže je tam tiež nejaká, ano, taká sociálna nejaká istota, alebo dôvera, alebo radosť, alebo nejaké naplnenie, ktoré tam predtým chýbalo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť. Počúvajte na to, že ste to dávali dneska po obede.
ja som sa toho tak celkom obávala, že ako to asi bude prebiehať, alebo ako to bude vyzerať, alebo čo od toho očakávať. Tým, že sa to aj menilo, tak to bolo také, že v podstate sme to nemali úplne tak fixne pripravené, takže sme neboli úplne také akoby zhmotnené v tom, čo ideme hovoriť, že to bolo také akoby ešte v procese toho riešenia. Ale potom, akoby, ako oni začali rozprávať nejaké svoje životné príbehy alebo skúsenosti, tak akoby to tak opadlo a už to bolo také, že som mala taký priateľský pocit z nich, že to bolo taká uvoľnená atmosféra a že proste oni sú takí istí ľudia ako my, že tam akože není nejaká priepas medzi tým, že majú tie úspechy za sebou, až napríklad ja nemám. Takže bolo to také potom príjemné, že sa s nimi dalo tak akoby na takej nejakej jednej rovine rozprávať, že proste nás brali za takých seberovných, aspoň tak to ja nejako vnímam. Keby som mala tak úplne úprimne povedať, keďže že ja som taký apolitický človek, ja sledujem veci, aj keďže mám skúsenosti s Charitou z viacerých oblastí, a viem, že veľa ľudí sa tam aj objavuje pred kampaňami alebo prosia ma pred kampaňou, zrazu chcú niečo strašne robiť, lebo ide kampaň, tak nie úplne som tohto ako keby fanúšikom, keďže to som sa s tým stretla nieraz. Trošku som si nebola istá, že aký tu to bude ten výsledok, že akí ľudia prídu a že teda, či tu bude ten prínos alebo aká tu bude energia. A musím povedať, že som bola veľmi pozitívne prekvapená, že sem neprišli ľudia nejak v nejakých sakách, aby sem prišli, aby sa s nami odfotili, aby to niekde postli, že oni pomáhajú ľuďom a tak ďalej, čo som ja tak zažila, že prídem v obleku, prídem na 5 minút, rýchlo už idem domov, ale už keď mám fotky, tak moja práca skončila. Takže akože veľký klobúk dole, že teda ten záujem tu bol. Nerozprávala som sa so všetkými, takže nechcem posudzovať niekoho, kto vlastne iba som počula jeho príbeh, ale s kým som sa rozprávala osobne, bol Andrej Kiska. A z toho aj čo hovoril, aj čo som mu kladla otázky niekde medzi osobnými a pracovnými, tak v podstate musím povedať, že ma veľmi očaril, ako keby ako človek, že v podstate on už nemusí nič z tohto robiť. On by mohol sedieť niekde na nejakom svojom ostrove a tak ďalej. A napriek tomu má v sebe taký vnútorný drive, čo mi prišlo strašne inšpirujúce, pretože asi tam je taká tá sila, keď robím a nemusím. Že nie som na to odkázaný, nežijem z toho, nepotrebujem to robiť, môžem sa venovať čomukoľvek, že proste chce. A čo som tak si z toho zobrala, že naozaj, že je to taká vysoká hodnota, že keď človek chce alebo vnútorne to cíti, že by chcel zmeniť čokoľvek, či už len blízke okolie a podľa toho, aký má dosah. Mne sa aj páčilo, že vlastne nám ukázal ten svoj projekt, že teda nám dal tú možnosť nazrieť do toho, že teda ako to funguje, keď už to je funkčné, alebo teda na tom začiatku a že v podstate vidíme, že sa to dá. A že ako sa to dá, aké sú tie kroky. A že nemusíme sa obávať, keď budú nejaké prvé pády a že je to bežné a že sa to stáva. Áno, o zlyhaniach sme sa rozprávali. To je veľmi dôležité. A mne sa aj veľmi páčila tá jeho cesta, že to bol niekto, kto išiel ako keby z nejakého jednoduchého základu a proste sa ten jeho kruh tak rozširoval a stále ako keby ešte hľadá, že ešte ten projekt, čo nám predstavil, že ešte stále našiel nejakú tie možnosti. Možnosť. Že on si, tie možnosti si vytvára človek sám a mne sa to veľmi páči, že nečaká len, že kto príde a povie toto, ale že ešte aj sám niečo vytvorí. Takže takýchto ľudí na svete by mohlo byť viac. Každý na základe svojich možností alebo času alebo tak, ale dôležité, že chce a ja si myslím, že aj maličká zmena pre jedno dieťa stojí za to. No, takže dámy, nech sa páči, vaše 3 minúty začínajú. Dobre. Tak ďakujeme za slovo. My sme sa teda rozhodli založiť občianske združenie s názvom IPEDU. Pôvodne to mali byť rôzne iné názvy a predchádzal tomu silný brainstorming a nakoniec sme sa teda zhodli, že v jednoduchosti je krása a zložili sme to vlastne zo služieb, ktoré chceme poskytovať, čo sú teda informácie, poradenstvo a edukácia. S tým, že bude ešte trošku iné, je to v procese spracovávania a je to tam preto, že chceme vlastne pracovať s emóciou. Dnešné vymyslené moto, ktoré sa nám veľmi zapáčilo, bude žiť bez výhovoriek. Či naša vízia je, aby znevýhodená mládež Slovenskej republiky vedela predchádzať rizikám súvisiacím so životom,
v neúplne náhradnej a v nepodnetnej rodinnej starostlivosti. A čo sa týka našej misie, tak budeme poskytovať vlastne informácie, poradenstvo v sociálnej, právnej a sexuálnej oblasti a vzdelávať ich pripravenosti na život s rešpektujúcim prístupom. Čiže momentálne vlastne realizujeme projekt, ktorý sme podali ako neformálna skupina so zámerom, aby bola znevýhodnená mládež pripravená na zaradenie sa do spoločnosti a bola spoločnosťou prijatá. Ale počas realizácie projektu vlastne sme v našom regióne sme zistili, že vlastne toto neformálne vzdelávanie je pre mládež zaujímavé a je prínosné a teda chcené. Čiže sme zistili, že vlastne vzdelávanie, teda, že jeden projekt nestačí a teda, že si chceme založiť občianske združenie. A našim cieľom je obsiahnuť celú Slovenskú republiku a poskytnúť mládeži zo znevýhodneného prostredia možnosť neformálneho vzdelávania rovnako a bez rozdielu. Dobre, a tu teda zhrnieme, že čo vlastne chceme a čo by malo byť takým cieľom nášho projektu, alebo teda aspoň tých začiatkov, čo sme si dneska zo ženy povedali, že tak do 2030. A to by bolo teda, aby sa podporila inklúzia mladých z tohto znevýhodneného prostredia voči teda spoločnosti a z jeho okolím, teda ich okolím. Aby bola táto zraniteľná mládež schopná a motivovaná sa zapájať do dobrovoľníckej činnosti, nakoľko sme teda už v jedno takéto stretnutie mali. A nikdy im táto možnosť nebola ani ponúknutá, nikto im to neponúkol, nedozvedeli sa o tom inak ako od nás. A aby účastníci teda neformálneho vzdelávania zo znevýhodneného prostredia odovzdávali tie svoje nadobudnuté vedomosti, ktoré od nás dostanú mládeži z rovnakého prostredia. To sme sa taktiež už teda v rámci nášho projektu, ktorý už začal, keďže sme sem tiež tak viac menej nastúpili do takého rozbehnutého vlaku. A máme ten projekt taký, že už tam máme mladých ľudí, ktorí sú ochotní vlastne odovzdávať tie svoje vedomosti tým ďalším generáciám, ktoré sú tam. Ako je teda, spomeniem na nášho možno budúceho kolegu, Dávida, ktorý má 19 rokov, už vyšiel z detského domova a momentálne teda pre ten detský domov aj pracuje. A presne s týmto teda chlapcom by sme sa chceli spojiť a chceli by sme takto tých mladých ľudí viesť, že budú pomáhať tomu svojmu okoliu, ktorom vlastne vyrastali. Že sa to dá. A ďakujem za pozornosť. Ďakujeme za pozornosť. No tak predtým som bola roztrasená, ale to ja som pri všetkom. Ale keď sa oni začali otvárať so svojimi príbehmi, teda tým, že boli to taktiež na začiatku obyčajní ľudia, taktiež začínali možno ako my, tak bolo to také bližšie a bolo to motivujúce, inšpiratívne. Čiže potom už sa na ne pozeralo možno, že aj trošku z iného uhla. Počas prezentácie to tiež pre mňa bolo stresujúce, ale ja som taký človek. A potom tie rozhovory, bolo to motivujúce a hneď nám vedeli dať spätnú väzbu, hneď vedeli možno, kam by nás zaradili, že kde nás vidia, ako nám môžu pomôcť. Čiže bolo to inšpiratívne. Niečo prebehlo prvé hlavou, že ja som bola tak neuveriteľne pokojná pred tým, ako sme mali ísť prezentovať, že až som sa z toho cítila čudne, lebo ja som naozaj, presne preto to som vďačná Edume, že nás na to tá Žanet jednoducho pripraví. Že si tým prejdeme tak, že už ako náhle mám ten výsledok pred sebou a mám tu tých ľudí, už sa necítim taká nervózna, už som si viac istá tým, čo robím a tým, čo hovorím. Tým, že aj s ňou tisíckrát prejdeme, tisíckrát prerobíme a stále sa nad tým zamýšľame z iných uhlov, tak som si stále viac a viac istá. A hlavne u nás veľmi veľa robí asi aj to, že už máme niečo to rozbehnuté a že už máme nejakú tú osobnú skúsenosť, nazvime to tak. A presne ako Tereska povedala, že mne veľmi pomohlo, keď sa nám oni otvorili. A to nie len, že začínali tak, ako my, ja som nikdy nezačínala od úplnej nuly. Že keď som počúvala teda pána prezidenta, ktorý hovoril, že v Amerike čistil podlahy, umýval a prišiel a bol na nule, tak som si tak povedala, že wow, že keď to dokázal on z úplnej nuly a kam sa dostal, tak prečo nie my? Toto mi tak otvorilo oči, že bolo to naozaj presne inšpiratívne, motivujúce, nabilo ma to neskutočne energiou,
že tí ľudia sú tak pozitívni a že aj negatívne myšlienky, negatívne reči okolia vedia premeniť tak neskutočne pozitívnu energiu, že som si povedala, že takto to chcem robiť, nechcem sa vzdávať a chcem týmto smerom aj ja takto pomáhať a som rada, že sú ľudia, na ktorých sa môžeme obrátiť. Že tiež im záleží na tých istých hodnotách a že to vidia ako potrebné zmeniť. Poďme na to, Marcel, nech sa páči. Dobrý večer, teda moje meno je Marcel Karvaj a dnes vám poviem niečo o potenciálnom občianskom združení. A teda volalo by sa to, že Patronus, toto je logo. A preto je to Patronus, lebo Patronus je, ak poznáte Harryho Pottera, je to ochranné zaklinadlo alebo ochranné kúzlo, ktoré má chrániť pred dementormi, čo sú také veľmi, veľmi negatívne postavy, ktoré vás dostávajú do depresie. A Harry Potter má teda Patronusa v podobe jeleňa, tak preto je tu jeleň. A sú tam teda farby čierna, biela, čo možno neviete, ale je heterosexuálna vlajka, ktorá je čierno-biela. A potom je tu teda queer vlajka alebo gay vlajka, ktorá je dúhová. Moje potenciálne občianske združenie sa dotýka obidvoch komunít, čo si ďalej vysvetlíme. Takže prečo sme tu? Aby sa queer ľudia na Slovensku cítili bezpečne a slobodne byť sami sebou. To si myslím, že hovorí za všetko. To bezpečne vychádza vlastne z tej potreby aj, že naozaj nejako keby silný, veľmi polarizovaná je spoločnosť, tak by som to povedal. A mám pocit, že sa polarizuje čím ďalej tým viacej, až do takých extrémov, čo sme mali teda možnosť vidieť, počuť minulý rok, čo sa stala tá tragédia. A slobodne byť samými sebou. To nemyslím len v zmysle, že byť samými sebou voči heteronormatívnej spoločnosti, že teda, že by sme sa mohli nejak slobodne prejavovať a že by sme neboli súdení. To sa nedá úplne odstrániť. Ale aby tam aspoň z tejto strany bola tolerancia, ale aby sa ľudia aj slobodne cítili byť sami sebou voči sebe. Lebo často u queer ľudí na Slovensku, s čím sa zastretávam, existuje taký akýsi self-checking, že teda sa tvárime a hráme sa, aby sme vyzerali ako heterosexuáli, aby sme nepôsobili, že sme gay, aby sme pôsobili, že sme proste z tejto komunity. A dokonca teda zrovna minulý týždeň som sa rozprával s jedným známym, ktorý musí v telefón, lebo on pracuje prostredníctvom telefónu preto, lebo je na ňom veľmi vidieť, že je gej, že pôsobí zženštilo a že mu to odrádza klientov, takže hovorí len po telefóne a takisto musí používať trošku hrubší hlas úmyselne, lebo sa mu veľakrát stalo, že ho vlastne klienti odmietli. To je len jeden z mnohých príkladov. Aká je súčasná situácia vo svete, čo sa týka akceptácie queer community, je nasledovná. Vysvetlím vám, o čo tu ide. Tie najmodrejšie časti, čo je vlastne západná Európa v našom prípade, tie sú najotvorenejšie a najviac akceptujú queer komunitu. A potom, keď ideme do tých bledších, tak tie sú najhoršie. Ale čo je to nás zaujímavé povedať, že vlastne tá stupnica je od 1 do 10 v tom indexe akceptácie. A u nás na Slovensku za tých 10 rokov, vlastne od 2008 do 2018, my sme vlastne na nejakej trojke z 10 v akceptácii a sme sa neposunuli. Proste, že tento symbol, ten rúžový znamená, z tých 10 rokov sa to tu na neposunulo. Proste stagnujeme, čo sa týka akceptácie queer ľudí. A teda ešte na Slovensku, ako 56% Slovákov verí konšpiráciám podľa agentúry Globsec. A teda si poviete, že konšpirácie to je všeličo možné. Ale teda tu na som vám dal zoznam, že 18 konšpiračných teórií, ktoré sa dotýkajú LGBT komunity, lebo často ľudia, ktorí veria konšpiráciám, tak vlastne takmer vždy, 90% proste ľudí, ktorí veria konšpiráciám, tak sú tam zakomponovaní queer ľudia ako nejakí démoni. Toto je vlastne následok toho,
že vyústilo to až takéto niečo, že proste mladý človek veril tak silno dezinformáciám, tak silno bol v konšpiračnom svete, že až ho to vypudilo k takémuto niečomu, že zabil vlastne týchto dvoch ľudí na základe ich sexuálnej preferencie. A teda čo s tým chcem robiť? Budovať a rozvíjať priestor na dialog medzi queer ľuďmi a heterosexuálnymi ľuďmi k vytvoreniu vzájomnej akceptácie. To je tak obrovská vec, ale aj veľmi, veľmi dôležitá, že jednoducho niekto to už robiť musí. Tak to chcem robiť ja svojím združením. Prvotné aktivity bolo, že pomenovať konflikt a zozbierať dáta pre identifikáciu potrieb komunít. Takže by som sa pýtal aj tej komunity, čo im vadí na tej druhej komunite, čo vlastne, prečo vlastne nemôžu prichádzať do kontaktu. Potom vytvoriť platformy pre edukáciu, aktívne vzdelávať obidve komunity. Budovanie hetero ally komunity. Hetero ally sú ľudia, ktorí ako keby akceptujú queer ľudí, ale nie sú queer, sú heterosexuálni. A tú komunitu a tie budovanie tej komunity vidím ako kľúčové k tomu, aby sa vybudoval vlastne most medzi týmito dvoma. A empowerment queer ľudí, tam je vlastne také core veci mám, že otvorenosť, ľudskosť a prijímajúci prístup. A to je moja filozofia, alebo naša filozofia, že rozmanitosť je prirodzená súčasť života, spája nás, je to dôvod na oslavu, nie na nenávisť. Amen. No včera vlastne večer prvýkrát som prezentoval ten svoj nápad neziskovej organizácie a vlastne už aj tie nejaké pilotné projekty. A veľmi som bol, tým, že sa ma to existenčne dotýka, takže som bol akože veľmi emocionálny, som sa akože držal, že aby som to prežil cez tú prezentáciu. Ale pocity už potom zo samotnej prezentácie boli, to bolo v poriadku, akože nebol som ani nervózny, len trošku to je také, že sme v tej pozícii, ako queer komunita, že svojím spôsobom žiadame pomoc od heterosexuálov a takisto som dostal taký feedback, že ale my nič nemusíme. Tak je to potom také, že snažím sa argumentovať tým, že veď ale queer komunita je s vami spojená, veď to sú ľudia medzi vami, ktorí jednoducho sú aj súčasťou vašej rodiny alebo súčasťou nejakého väčšieho celku, v ktorom sa pohybujete a to sú proste ľudia ako vy, že ako môžete povedať, že vás sa to netýka. Vlastne po tej prezentácii ja som očakával ako keby väčšiu kritiku, väčší nejaký feedback, že aby som vedel, že od čoho sa odraziť a tak, ale zostalo ticho. A ja som to nebral ani pozitívne, ani negatívne, len mi to bolo také, že akože som to očakával, že mi niečo povedia, že akým smerom sa treba zuberať alebo tak. A vlastne len tá spätná väzba potom bola taká, že je to ťažká téma. Že je to ťažká téma a že bodka. Hej, že z celého toho vlastne mi vyšlo len táto správa, tento message, že je to ťažká téma. Tiež mi to prešlo také, akože ja nechcem hovoriť, že také alibistické, ale svojím spôsobom som tam vlastne cítil to, o čom som hovoril. Že je to niečo, k čomu sa nechcú ľudia vyjadrovať, že je to polarizujúce a že tomu úplne nerozumejú. Ja som potom neskôr, vlastne keď som mal nejakú interakciu s tými hostiami, tak som zistil, že mi veľmi fandia všetci, že akože veľmi sú akože otvorení a že by sú naklonení k tomu, že by mi to vyšlo. Ale tam to asi končí, hej, že je to veľmi naložená téma emocionálne a že je to ako keby pre ľudí ťažké sa k tomu vyjadrovať. Aj som si myslel, že ma to znechutí, ale nie napokon, lebo som teda na správnej ceste a idem si svoje a myslím, že ide o ten dopad na tie komunity, na tých ľudí na Slovensku, takže to je ako keby dôležité. Tak, nech sa páči, dámy. 3 minúty, to vaše. Najlepšie nakoniec. Áno, no. Takže dobrý večer, naše meno je Dominika a Rebeka. A my tak narýchlo sme ešte doklepali naše logo. Ako vidíte, to bez úzkosti spolu, čo veľa akože nasvedčuje aj vlastne, čoho sa bude týkať aj naše občianske združenie. Ruky preto, lebo my chceme niekoho vlastne podporiť a podržať, ale
prejdem k veci. Sme začínajúce sa občianske združenie, ktoré bude založené práve preto, pretože mladí ľudia sa boja rozprávať o svojich úzkostných stavoch. Taktiež aj mladé mami napríklad z detských domov, ktoré sa pripravujú na materstvo a majú tieto úzkostné stavy. Na základe prieskumov napríklad novovinárujúcej sa potreby mladých ľudí od Tomáša Pešeka a organizácia YouWatch v záverečnej správe uvádzala trendy pre, proti a do seba, kde sa zistilo, že mladí ľudia trpia mnohými nezvládnutelnými psychickými, duševnými problémami a stavmi, medzi ktoré patrí konkrétne aj táto úzkosť. Úzkosť nemajú s kým zdieľať, nemajú bezpečné prostredie, tým pádom tým trpia a tým trpia a teda niektorí sa možno aj snažia hľadať tú pomoc a možno nájdu, máme nejaké organizácie, ktoré sa zaoberajú duševným zdravím, ale neveľa sa ich zaoberá práve tými úzkosťami, čiže možno nenájdu práve tú pomoc, ktorú by potrebovali. A práve preto my sme sa rozhodli založiť toto naše občianske združenie, kde budeme mať vlastne to zameranie na iba tie úzkosti. A čo je aj vlastne výhodou, je, že práve my ako zakladateľky toho nášho najbližšieho občianskeho združenia sme si taktiež týmito úzkostnými stavmi prešli a aj prechádzame. Preto by sme chceli vytvárať pre týchto mladých ľudí a pre tieto mladé matky toto bezpečné prostredie, aby sa nebali rozprávať o týchto svojich problémoch a taktiež ponúkať spôsoby, ako najlepšie sa vysporiadať so svojimi problémami a eliminovať ich spúšťače. Čiže v najbližších rokoch, keď nám pôjde toto občianske združenie, by sme chceli viacej zmapovať skupinu mladých ľudí od 15 až 30 rokov, taktiež aj tých mamičiek konkrétne z tých detských domov. V čase prípravy na materstvo, ktoré bojujú vlastne s tou úzkosťou, poskytovali by sme poradenstvo. A konkrétne aj vlastne s odborníkmi z oblasti psychológie, psychiatrie, sociológie. A cennou skúsenosťou. Cenným doplnením tohto. Doplnením by bola aj osobná skúsenosť iných ľudí, napríklad živé knihy alebo také niečo podobné. A tiež by sme chceli vytvoriť aj podporné skupiny, kde budú vlastne ľudia si hovoriť sami, každý sami sebe o tých ich problémoch. A ako vlastne bojovali a že či našli aj vlastne tú, oni niekde tú podporu. A to je asi tak všetko. Ďakujeme. Ďakujeme. Keď sa blížila vlastne tá prezentácia pred tými známymi osobnosťami, tak sme chytali stavy úzkosti, lebo sme tým, že ja si to priznám, že ja som hamblivá rozprávať pred mnohými ľuďmi a ešte aj cudzími v podstate. Takže stres, panika, ale čo si môžem povedať, teda aspoň za seba, že nebala som sa tak, ako deň predtým, keď som to prezentovala vlastne pred mladými. Že pred tými známymi osobnosťami som sa cítila príjemnejšie ako vlastne deň predtým. Čiže za mňa v poriadku. A keď vlastne aj skončili tie prezentácie, tak som si neskôr uvedomila, že čo ešte lepšie sa dalo povedať, ako by som to ináč povedala. Vtedy ma napadalo viacej, pretože keďže som bola v takom strese, tak som veľa vecí aj improvizovala. Takže za mňa asi tak. Moje pocity predtým boli určite tiež je úzkosť a strašný stres, lebo som si myslela, že máme toho málo a nemáme toho dosť dobre. A počas toho tiež veľmi veľká úzkosť, ale potom už to bolo lepšie, už som to mala za sebou a tí ľudia, teda tie známe osobnosti,
boli veľmi zlatí. Báli sme sa aj tých ich otázok. Takto, nie že či sme sa báli, ale skôr, že či budeme vedieť odpovedať tak, aby nás pochopili vlastne, že čo tým našim občianskym združením chceme akože povedať. Ale nakoniec v podstate dali aj veľmi akože ľahké otázky, pochopiteľné, čiže v pohode. Keď sme sa bavili už po tých prezentáciách, tak nám rozprávali, že je to presne to, čo naozaj teraz tí mladí ľudia fakt potrebujú. Takže myslím si, že to v nich zarezonovalo. Určite toto vnímam ako také nakopnutie, pretože sama by som sa k takémuto niečomu neodhodlala nikdy asi. Všetkých vidíte? Počkaj, pozriem sa najskôr. To nevidí objektív, ten nie na objektív. Ale objektívne sa pozerajte. Môžem odfotiť, dajte telefón. Brucho som ťahol. Nožky, ďakujem pekne. Je to mne pomôže, hej. To už je profesionálna informácia. Zmeň. Štvrté Z-ko je zmeň, kedy vlastne už účastníci samotní môžu zhmotniť tú svoju predstavu a vlastne realizovať tie svoje projekty tak, ako to bude možné vzhľadom na aktuálne grantové výzvy. Pomôžeme im zadefinovať si ten daný projekt alebo tú myšlienku, vybrať alebo vedieť ju podať takým spôsobom, aby ten projekt bol úspešný a efektívny, aby vlastne aby nezostalo len pri tom, že chcem niečo zmeniť, ale nemám vlastne na to prostriedky, tak v podstate naozaj sa budeme snažiť im pomôcť, aby sa im podarilo napísať ten projekt tak zrozumiteľne, že sa im aj podarí získať reálne peniažky, aby mohli realizovať tie aktivity, kvôli ktorým sa do toho celého programu 4Z zapojili. Čak ale tú úzkosť už pochopia, že kľúčová je tu. Môžeš to povedať? Spolu s Rebekou sme napísali aj náš prvý projekt, ktorý sme nazvali Bez úzkosti o ekonomických problémoch. Čiže naše tematické zameranie projektu je oblasť duševného zdravia, a to konkrétne stav úzkosti mladých ľudí v rodinách v zlej ekonomickej situácie. Tie vzdelávania, ktoré absolvovali so mnou, sa týkali toho, ako svoju fantastickú myšlienku, lebo všetky tie myšlienky boli od začiatku skvelé, ako ju odkomunikovať a tak, aby sa pre tú myšlienku nadchla konkrétna cieľová skupina. No a tá téma komunikácie, a nie len toho rozprávať, čo si myslím alebo čo chcem, ale povedať to spôsobom, ktorý chytí za srdce a presvedčí nejakú konkrétnu cieľovú skupinu, je mimoriadne dôležitá bez ohľadu na to, čo robíme. Či zakladáme neziskový projekt, alebo vedieme tým v biznise, čomukoľvek sa venujeme, rozprávame sa s partnerom alebo partnerkou o tom, aký gauč vybrať. Takzvané umenie presviečať, vedieť sa vyjadriť jasne a vedieť sa vyjadriť motivujúcim spôsobom je veľmi dôležitým základom pre úspech. Keď som tvorila základ programu, povedala som si, že čo určite v tom programe musí byť. A je to zaujímavé, ale ja som sa vrátila do svojich začiatkov. Prechádzala som si samu seba, a spomenula som si na svoj úplne prvý projekt, ktorý som písala, a zistila som, že som musela absolvovať trikrát to isté školenie. A ja som vďačná za to, že mi dovolili ísť trikrát na to isté školenie, ktoré ma vlastne privedlo k tomu, že som ten prvý projekt poslala. Že keby tí ľudia sa ma nepýtali, tak ako to vyzerá? Potrebuješ nejakú pomoc? A nechceš, aby sme ti ešte s niečím pomohli? A ja som mi to mohla povedať a vtedy mi podali, no tak poď ešte na jedno, robíme ešte jedno. A už som mala pocit, že mám trošku jasno, ale ešte stále mi tam chýbala tá odvaha, že už som aj vedela čo, ale chýbala mi tá odvaha. A opäť ma kontaktovali a pýtali sa ma, že tak kedy dostaneme ten tvoj projekt? Lebo vieme, že ty vieš, čo chceš robiť. A ja som hovorila, že no, ale ja mám strach, ja mám pocit, že to neviem spísať, že ja už viem čo, ale neviem to napísať. A vtedy mi podali, tak poď ešte raz. A toto je pre mňa mentoring. Že tí ľudia na mňa nezabudnú v momente, keď skončím školenie. Ale že sa pýtajú, že si overujú, či to, čo som sa na tom školení naučila, viem pretaviť do praxe. A toto bol ten koncept, ktorý som mala v hlave, keď som si hovorila, že tento program musí mať takýto mentoring. To dáva tú dôležitosť tomu programu, aby tí mladí ľudia na to nezostali sami, pretože
to nie sú malé veci, do ktorých ich posúvame. To sú veľké veci. Oni tým, že založia organizácie, nesú zodpovednosť finančnú, organizačnú. Pekný deň vám želám, pekný večer, milé hostky a milí hostia. Vítam vás na záverečnom stretnutí nášho programu 4Z, čo je 4Z-ka zisti, zviditeľni, založ a zmeň. Učili sa tvoriť víziu, misiu, ako tvoriť prvé projekty. Učili sa analyzovať problém. A výsledkom je stretnutie práve toto naše posledné, aby tým, že založia občianske združenia, tak postupne malými kročkami, prvými malými projektami začali meniť našu spoločnosť a ľudí okolo seba, tak aby sme možno o 20 rokov, ako sme si to dnes hovorili, že v roku 2043 si mohli povedať, že sme nejakým spôsobom každý jeden z nás k niečomu prispeli. Dámy, 5 minút a potom bude 10 minút na otázky a odpovede. Spolu s Rebekou sme podali náš prvý projekt, ktorý sa volá Bez úzkosti o ekonomických problémov. Našou témou bolo a je duševné zdravie, úzkosti mladých ľudí v rodinách v zlej ekonomickej situácii. Máme spoločnú skúsenosť, vplyv exekúcií člena rodiny na našu psychickú pohodu. Mnohí mladí sú tlačení do skorého odchodu zo školy, aby pracovali a mohli vziať pre tú rodinu k pôžičku. Týmto projektom chceme vytvoriť diskusie o škodlivosti exekúcií cez živé knihy so skúsenosťami. Keď sa pýtate, že čo sú živé knihy, tak vlastne to každý jeden z nás má nejaký ten svoj osobný životný príbeh. A toto sú tie živé knihy, ktoré my chceme získať a posúvať ďalej. No a s čím teda potrebujeme pomôcť? Hľadáme odborníkov, teda najskôr psychológov, ochotných pomáhať nám pri diskusiách. Hľadáme možné živé knihy s osobným príbehom. Hľadáme finančnú podporu na naše prvé aktivity. A privítame tiež aj poradenstvo a mentory v prvom roku života nášho združenia. Ďakujeme za pozornosť. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Od posledného stretnutia podali sme teda aj projekt, ktorý sa volal Útočisko mentálneho zdravia pre queer ľudí. Avšak ten projekt neprešiel, lebo feedback sme dostali taký, že bol nedostatočne rozpracovaný, nedostatočne detailný. Ale potom teda aj s mentorkou zo 4Z-ka sme to prechádzali a od nej som dostal feedback, že je veľmi veľký ako keby na ten rozpočet a že to môže byť problém. Tak teraz sme vo fáze, kedy sa to prerába, aby to bolo také jednoduchšie a ľahšie dosiahnuteľné a jasnejšie, lebo ja som mal pocit, že to, čo ja som mal v hlave, tam ani nepochopili, že sa to neodrazilo do toho projektu, do toho napísaného. A takisto od mentorky mám tento feedback, že musím ako keby viac rozmýšľať tak, že ten človek, ktorý číta ten projekt, nevie o tom vôbec nič, nepozná tú tému a musím na to brať ohľad. Ja som na to nebral až taký ohľad. Možno som bol veľmi ako keby taký priamy a ako by som bral do úvahy to, že vedia, aká je situácia napríklad LGBT plus ľudí, ale nemusí to každý vedieť. Od nášho posledného stretnutia mám nové to, že nám schválili náš projekt Bez úzkosti o ekonomických problémoch. Bola to náročná cesta písania, keďže mali sme to nejak v hlave, aj víziu, aj misiu, len bolo to potom o to náročnejšie to do toho počítača dať. Veľakrát som kvôli tomu aj nespávala, lebo som sa bála, či mi to vôbec chvália. To bol akože najväčší taký bod, kedy som tak uvažovala o sebe, že či to vôbec idem poslať. No ale keď som to už odovzdala, tak mi padol veľký kameň a potom už len tá radostná správa nám prišla, že nám to teda schválili. Ja som inovátorka, hej, mne nikdy nič nestačí, čo je na jednej strane asi dobré, na druhej strane spýtať sa mojich kolegov, či naozaj to chcú, aby som stále inovovala. Pretože 4Z2.0 prepája dve generácie. Kohortu 1, to sú tí, ktorí absolvovali prvý program, a kohortu 2 sú tí, ktorí budú absolvovať ten druhý program.
A z kohorty 1 sa absolventi kohorty 1 stávajú peer mentormi pre kohortu 2. Pretože na tej jednotke som si uvedomila, ako dôležitý je ten mentoring. A na jednej strane viem, že ten mentoring nebudeme vedieť pokryť, aby mali ešte aj kohortiaci 1, aj kohortiaci 2. Ale už vieme pripravovať práve tú prvú kohortu aj na to, že odovzdávaj, čo už vieš, aby si mohol naberať ďalšie. Keď sa odovzdá niečo, čo vieš, tak opäť ťa to niečomu učí. Takže zavádzame peer mentoring, takže to bude taký trojuholník spolupráce. Sama som zvedavá, ako to bude celé vyzerať, ale toto bola jedna z vecí, ktorá je obohatená v programe 2.0. A ďalšia, ktorá je obohatená, ukázalo sa nám, že potrebujú vypadnúť spolu ako skupina, tvoriť spolu komunitu, byť izolovaní od vonkajšieho sveta, byť spolu aspoň dve noci na to, aby prijali všetko, čo dostávajú. Aby to dokázali nielen počúvať, ale aby sa to v nich tak trošku uložalo a vedeli si s tými novými poznatkami pracovať. Takže to sú tie novenky 4Z2.0 a tým som vlastne preznačila, že už bude.